Jo, takže ideme na prvú etapu. Cisár, čo nám povieš ku prvej etape, kam ideme teraz? Tak teraz ideme dole na parkovisko a odtiaľ sa budeme trepať cestou, o ktorej mám jemné pochybnosti, že máme dovolené cez ňu ísť. Ale však keď hej, takže vraj hej. Ale keďže sme tam stretli tú pravú osobu, Hej, tak asi teda prejdeme. že tady prejdeme. To je nejaká turistická trasa. Pozdravujeme ktorý sa túlal už v embargu. Že máme, aký máme pas? Máme green pass. Všetci sa tešíme na prvú etapu. Je middle. Však ako môžete vidieť, všetci sme parádne vyspatí. Chata bola úplný luxus. Mal by to byť minimálne trojizbový byt s výmerou aspoň 65-70 m štvorcových, slnečný na vyššom poschodí. Špeciálne teda dôležité je, aby teda bol v oblasti alebo v blízkosti Krasňan. Ja viem, že máš aj deti, potrebujú každý svoju detskú izbu. Stačila by jedna spoločná detská izba, rozpočet optimálne do 320, maximálne 340 000, ale to by už musel byť naozaj tip-top. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke. Pomoc! Poď sem. Podľa mňa to je celkom luxusné, akože. Videl som už aj horšie. Máme close-up, dobre? Close-up? Smrdí to tu je. Ale čakal som, že to bude horšie. A že má to druhý? Akože napríklad v Bulharsku na školách majú horšie. Bulharsku. Tam bolo iba také, že proste vecko a na zemi iba taká diera a takto si čupol a proste vyzeral do toho. Prečo sa tuto zavrime a nám mackovia nezavidia? Dám tam zapiť. Toto je naša sprcha. Podľa mňa akože topovka. Čiže asi to vidím na také dobré 3 dní dnes. Boris, a tu je zohriata tá voda. Zohriata? Teplá, studená. Hej, je teplá, hej. Však tu je komín, vidíš? To je kamín, vidíš? No tak táto je, že studená a táto je ešte viac studenčia. Ja to vidím, tak my sa nesprchujeme dvaja dní. No a... No ideme ďalej, dáme tu. Vieš, ale keby bolo aspoň takže 25, ale keď je proste že 13, tak ja si nejdem vonku, onej. No toto je asi niečo pre nejakých medvedíkov čistotných. Tuto môžete vidieť naše krásne okolie. Že nič. A tak, je to chata číslo 9. Súkromná chata číslo 9. Súkromne vybavená chata. A 9 to symbolizuje pre reálny počet ľudí, ktorí tu môžu prespať. Ktorí to môžu prežiť. No a teraz bude veľké odhalenie architektúry 20. storočia inšpirovanou dedinkou Birkenau. Poď ideme pozrieť Sipči. Ja mu to idem oznámiť. Že sprchovanie teraz budete. Daňa, poď! Vieš, keď sme sem išli, tak ja som si uvolal tú novú srandu, že však kúpať sa budeme v Rovnáde, ale nakoniec som nebol ďaleko od pravdy. Takže nie nikdy. No to ver. To je mapa. Počkaj, opletňujeme a budeme snad... No. Tuto je tá luxusná kuchynka. Rozleptá celú chatu. Začí sa toho nedotýkajú. Pozri, to bolo vyrobené na Mijave ešte. Oni už museli spojiť proste. Do minus 30. Poďme to dodať. Že akože pohode, lebo keby tá drahnica začala horieť, tak... To sme safe. Jak sa robil tam Pepe Peter, že najhoršie hodnotenie. Najhoršie hodnotené Poďte sa pozrieť na našu. Prežili sme najhoršie hodnotené úbytko po východnej Európe. Kde je truhlica? Ukáž. Horná drívra, že toto máme. Čo si vyťahol? Zerdo, čo tam ťaháš? Neviem.
Vidím, že fragile. Počúvajte, keby ste chceli niekto, tam majú jednu extra posteľ, ale poď sa pozrieť do toho. Ja som videl. Ty si to videl, dobre. Wow. Balok. Posteľ. Čo je? Si môžeš uschovať veci. To je ešte, však to je v koncentráku. Som ti vravel. Nie, to je. Je úplne. Však to bol, však Mauthausen, Dachau, Auschwitz a Čingov. Ako môžeme vidieť? Ja som Čiže sme... 7,5 hodiny. Jasné. Boli sme uložení doslova v lone prírody. Seen us act like this. Our only hope is the minds of kids, and they'll show us a thing or two. Our only weapons are the guns of youth, until the time for the tighten the noose. Then the hurt will be on for you. The red flag waving never meant the same. No, the red flag waving never meant the same. Prečo idú tak rýchlo tie deti? Máme po pretekoch. Chalani, ako sa vám bežalo? Akože mal som väčšiu stratu na prvého, jak čas prvého, takže dalo sa to lepšie. Aha. Bol bordel a nechcelo sa mi. Nevadí. Ty si, ako sa ti bežalo? Keďže som po chorobe, tak som celkom nevládal. Ale inak fajn. Pár chyb a to je všetko. Pomalšie, jak som čakal, to bolo. No, bolo to pusté. No dobre, tak čo chcete? Skorej svetlo alebo tunel? Ja rozmýšľam ako milionár a obidve. Ja vlastne, hej. Aha. Tak som tunel na konci svetla, ale... A čo keď chcem dva tunely a dve svetla? Čo keď som svetelný tunel? Nikto nechce ani jedno, hej. Počkaj, Cisár! Chceš tunel alebo svetlo? Hej, jazero Hornát, keby ste chceli vedieť. Jazero Hornát, pod nami tu vidíte.